Chcela od nej drobnú láskavosť. Stefany, chvála Bohu, že si to zdvihla. Mám krízu. Si v poriadku? Som, ale potrebujem pomoc. No potom... Stefany, takže ty robíš pestunku. Niky sa stále pýta, kedy prídeš a ja neviem, čo mu mám povedať. Sa stalo niečo strašné. Moja kamarátka Emily je nezvestná. Ak sa nenájdu do 27 hodín, vždy sú mŕtvi. Kto je v skutočnosti Emily? Ja ju cítim, Sean. Tajomná kinopremiéra. Čo bolo dnes v škole? Videl som mamu. Mám pozdravovať Stefany. Nebezpečná láskavosť. V stredu o 20:35 na Jojke.